číta. Dneska tu máme znova Geometry Dash. Vlastne tento level ideme hrať na 100%. Takže môžeme ísť na to. Dúfam, že ho už teraz dáme na 100, lebo minule si mi to vôbec nešlo. Toto video bude asi trocha krátke, ale budem sa snažiť, aby bolo najlepšie, ako to pôjde. Lebo potom plánujem vydať ešte jedno video z Robloxu, takže dúfam, že to bude dobré. Tam vždycky zomrem. No, skoro vždycky. Tam to treba tako kliknúť. Neviem ako, ale tak dúfam, že mi to pôjde. No tak prvý jump hneď mínus. Koľkokrát som zomrel dneska. No nie. No. Tak to som sa nemyslel. Nie. No nič, ideme to skúsiť znova. Alebo bez skipovania to skúsim. Lebo minule som to stále skipoval. A nešlo mi to, že vôbec. Takže skúsim to bez skipovania. Vlastne, prečo som to skipoval. To je ešte ďalšie. No nič. Ale teraz to musím dať. Tak má lepšie počutie kvôli tomu, že mám už mikrofón. No nič. Lebo minule proste, ono to je tak, že proste natáčať sa veľmi tu nedá. Pretože ten hlas sa skoro nedá vôbec stíšiť, čo je akože v tom telefóne. Takže preto ma tak zle počuť. Možno aj teraz, neviem. Uvidím. Ja som tam klikol. No tak asi jumpet. Už neviem, ako sa to zabilo.
Ja som stlačil to tam. Ja som to tam stlačil. No tak tam som ešte nikdy nezobral. Myslím toto video. Tomu sa neviem vyjadrovať. Vôbec. Nie. Stláčam. Dúfam, že to už teraz dám, lebo nejde mi to super. Ale dáme to. Ja si myslím, že to dáme. Mám to, yes. Dobre. Ako môžete vidieť, tak sami sa môžete pozrieť. Máme ho na 100 pekne. Takže ja sa s vami budem lúčiť. Tak, čaute.